Čaute ľudia, zdravím pri prvom diele si Minecraft. Som tu Jašek a môžeme začať hrať. Takže hráme na mojom serveri. Je to môj server, teraz som ho pred chvíľou vytvoril. Je to na whitelist, zatiaľ tu nie je nikto, je tu 8 slotov. A kľudne kto je let's player, alebo sa chce prísť na tento server pozrieť, tak nech mi napíše na Skype, alebo to je jedno, hoci kde. A ja ho dám na whitelist. Takže môžeme si zrobiť crafting table. Mohli ste vidieť, že mám mal som voľny pri sebe, keď som začal hrať. To je tým, že tu boli ovce a ja som ich zabil. Takže zrobím si hneď drevený klumpač a môžem ísť na cobblestone. Ako môžete vidieť, mám tu aj mapku, minimapku. A má veľa výhod. Môže si tu označovať aj priestor. No však uvidíte, ako to, keď to potom označím, takže ako to funguje, keď niekto to nepozná. Lol, hneď som našiel aj uhlie. Takže si ho môžeme vyťažiť. A pôjdeme si postaviť nejaký taký o ničom domček, len aby som bol ochránený, lebo počkaj. No tak normálne tu sú aj mobovia aj všetko, takže nebude to také ľahké hneď na začiatku, keď tu buchne creeper, tak sa asi zabijem. No však zabijem ma on, nezabijem sa ja, ale creeper. Takže naťažím si rovno aj hneď uhlie, aby som potom mal na vypaľovanie a tak, na sviečky. Takže ešte by som sa chcel poďakovať za 20 odberov. No teraz tam je asi 23. Veľmi ma to potešilo, keď som tam dal iba také dve šupacké videá, už som mal 23 odberov. Takže ďakujem všetkým aj za lajky a za komenty. No takže uhlie som vyťažil, no ešte tu je jedno. A za tým budú ďalšie dve, no tak nič. Uhlie som vyťažil a môžem si zrobiť kamenný krompáč. Hneď si zrobím aj kamenný meč, aby som bol chránený. A môžem si zrobiť aj... No, lopatu si zrobím. Nepoznačil som si čas, kedy som začal natáčať, takže neviem. Tento diel bude mať možno tak 10 minút. Dám ho hneď na YouTube a pôjdem točiť ďalší diel. Chcel by som ešte povedať, že budem točiť aj multiplayer. Len to teraz je také... Teraz som ešte len taký začiatočník, takže budem točiť teraz sám a potom budem točiť multiplayer. Takže to bude už aj srandovné a teraz budú Vianoce, Silvester a tak ďalej, takže teraz budú špeciálne videá, už máme všetko naplánované. Budú to také srandy, proste 5 rád ako zbaliť ženu a tak, alebo proste niečo, ako sa správať k svojej žene. Takže dúfam, že vás to pobaví a dúfam, že to natočíme. Už sme to aj natáčali, ale nejak nám to nevyšlo, lebo natáčali sme na cudzom serveri a no, nebol to cudzí server, bol to kamošov a on stále robil somariny, že si dal neviditeľnosť a dával pred nás bloky. No, asi vás to nezaujíma, ale to je jedno. No, takže doťažím, koľko mám. No, tak mám 43 dreva, tak to mi stačí. A teraz by som potreboval nejakú kravičku, aby som mal mäso. No je tu čo, ovca, no už aj nemôžem behať. Ale zabijem si ovce, aby som mal vlnu. Ani jedna kravička, alebo prasa, cik,
kokso, nič tu není. A môžete vidieť aj, že keď dám pl, tak je tu proste 0 pluginov. Tento server som vytvoril asi 20 sekúnd predtým, ako som išiel natáčať. Takže tak. A ešte by som chcel povedať, že zrobím server taký, ktorý normálne sa proste s pluginami, bude tam asi 30 pluginov, všetko úplne. A tam kľudne môžete hrať. Zrobím potom aj video o tom a dám IPčku do popisku, len teraz sa mi to robiť nejak nechce a nemám ani čas na to, lebo už za chvíľu pol rok a potrebujem opravovať známky. Ale pre vás to urobím určite, lebo mám veľmi dobrých fanúšikov, ako som pozrel na Skype, že mám dobré videá, čo som mal ešte staré videá na Shrekman TV a neviem, čo som tam mal ešte nejaký Minecraft Production či čo sme točili, ale tento už určite, akože tento channel už určite nezruším, to už budem tu natáčať stále. Každý deň by som chcel dávať minimálne jedno video a potom to budem dávať aj z iných hier, nielen proste z Minecraftu, ale normálne aj z iných hier. Kľudne si môžeme zahrať aj Slendermana, natočím to, ale ja takéto hororové hry veľmi nehrám, lebo akože nie, že sa bojím, ale to je také, že keď na mňa vybehne Slendermanom, tak ja sa stále tak zľaknem, že proste rozbijem aj notebook celý. Tak tam je už creeper a ja nemám život. No počkajte, idem si rýchlo. Idem rýchlo na cobblestone, rýchlo. Ideme rýchlo na cobblestone a dám si... LOL! Ja mám také šťastie. Ja idem normálne len tak na cobblestone, že idem si naťažiť na pec a ja tu nájdem železo. Ty kokso, a vtedy som išiel kopať tiež cobblestone na... Koal! Ty kokso, ja som úplne šťastný človek. Ty vole. A ešte dvakrát za sebou, hej. Dobre, tak koal asi nebudem ťažiť, ale idem sa asi tam. Ja sa bojím, že tu bude veľmi veľká tma, takže ja si idem rýchlo zrobiť tie farkle, no, torčky. A idem to tu všetko osvetliť, aby ste videli. Dúfam, že to bude vidieť vo videu, lebo nechcem, aby to bol celý čierny obraz. No takže naťažím si ešte trošku uhlia, aby som mal aj level. A aby som si išiel upiecť to mäso, čo mám pri sebe. To mi bude asi stačiť, koľko mám, no 30, to je v pohode. Tam už nebude asi nič, počkať, no tam už nebude asi nič, čo zbytočne tam budem ísť, ale toto si zoberiem. Naťažím si ešte trošku cobblestone, aby som mal na pec a idem si upiecť to mäso, čo mám pri sebe. Tak asi jeden stack cobblestone by som si chcel naťažiť, aby som mal potom aj do zásoby, keď si budem robiť nejaké tie kamenné veci a tak. No však mám 45 a niečo, takže to by mi malo stačiť už. Creeper. No nie je tu, parana. Jaj, zombík. Idem si zrobiť pec. Čo chceš, cigán? Ja železo nemám ešte. No, mám, ale ešte som ho nedal. Mám iba surové železo. A to ti nedám, lebo to je moje. Koľko mám? 5 železa, to by celkom aj stačilo. A rozmýšľam, že si aj tu nazrobím dom.
takto keby som si to celé ohradil. Nejak. No tak asi tu si zrobím dom. Idem si tu hneď označiť. No takže tu bude môj dom, ktorý zrobím v druhom dieli. Bez kamery zrobím tú plochu a v druhom dieli budeme robiť, dáme si tu, že Shrek House. No a máme tu také, takže sa nestratíme. Dobre, takže na tento diel to by bolo všetko. Bol to len taký prvý diel. Ďakujem, že ste pozerali tento diel. A hneď potom asi budem natáčať druhý. Takže keď sa vám to páčilo, kľudne dajte like a odber. Iba sa poteším. Potešíte ma, takže čaute.